Ahojte dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružíčatá, máme tu ďalší diel z rekonštrukcie našej horárne. Posledné dni som sa díval do dolín a smial som sa, že u mňa svieti slniečko. Tak dnes prišla hmla už aj k nám na horáreň. Pochmúrne, hoď dosť teplé počasie je absolútne ideálne na to, aby som si opäť trošku zakopal. Ale teraz vážne, najradšej by som sa na to vykašľal, ale kým je teplo a nemrzne, chcem to využiť, pretože mám pár miest, kde som nie celkom dobre zakopal to potrubie, alebo respektíve nevyšla mi hlina, neviem ako je to možné, takže musím naplniť pár fúrikov, odniesť to tam a tie malé dierky, čo tam ostali, tak zasypať. Len tak, aby to tam proste nebolo. Ďalej potrebujem ešte trošku hliny do našeho vyvýšeného záhonu. Tento rok som síce toho veľa nedopestoval, pretože som na to skrátka nemal čas, ale budúci rok by som sa do toho chcel pustiť trošku viacej. Takže musím urobiť takúto základnú údržbu. Vybrať kolíky, staré paradajky, trošku tu tam pokopať a hlavne vyrovnať. Celá hlina v záhone trošku klesla, čo sa dalo samozrejme očakávať. Možno sa pýtate, čo má nejaký zaprdený záhon spoločné s rekonštrukciou. Alebo prečo dávam často monotónnu robotu do videí, ako napríklad kopanie či teraz rúbanie dreva. Alebo tam dávam často to, čo urobím zle, alebo čo sa mi nepodarí. Rozhodol som sa, že v mojich videách budem 100% autentický a budem ukazovať pravú tvár. Aj keď na začiatku tu bola myšlienka, že budem dávať iba to pekné, že budem strihať a točiť videá, keď sa mi niečo podarí, keď bude niečo dobre spravené a ukážem tie výsledky. Dnešný svet je trošku divný. Keď si otvoríte Instagram, vyskakuje na vás všetko ružové, každý je úspešný, nikto nezlyhal. A dnešní mladí majú často pocit, že ak majú 20 a ešte nemajú 4 firmy, 5 domov a zarobené milióny, tak vlastne neúspeli. To nám tlačia sociálne siete. To ale nie je pravda. Cesta k úspechu je veľmi náročná a ťažká. A neúspech a zlyhanie je všedné, avšak nesmieme to brať zle. My chceme neúspech a zlyhanie, pretože z toho sa učíme a posilňujeme. Preto sú moje videá autentické. Máte tu aj tú nudnú a monotónnu prácu, aj to zlyhanie a občas aj nejaký ten úspech, ak sa mi to podarí. Toľko k tomuto okienku filozofia pri záhradkarčení. Kopanie mi pripomenulo náročnú jeseň. Boli to také nepríjemné flashbacky. Pretože sa v tejto jame zdržiava dosť veľa vody, tak sa mi tá hlina začala lepiť na lopatu a ja som si spomenul na jeseň, keď som zakopával potrubie. No a toto, čo sa stalo, dajme si to ešte raz, prosím pekne. Tak, áno. Dôležité je tváriť sa profesionálne, akože sa nič nestalo a pokračovať v kopaní. Potom som utekal do zadnej miestnosti. Na programe, ako si môžete pamätať z predošlého dielu, tak máme aj túto zadnú miestnosť, ktorú tak postupne pomalými krokmi budeme dávať dokopy. Ako prvé je potrebné vystúžiť samotnú konštrukciu a to urobíme takýmito priečnými výstužmi. Musíme si narezať 45 stupňové uhly na oboch stranách, to dáme do každého rohu tejto miestnosti a to nám pekne vystúži samotnú konštrukciu. Ale ešte predtým si to urobíme trošku zaujímavejšie. Keďže mi často v komentároch píšete, či nechcem skúsiť urobiť nejaký pôvodný spoj, tak som sa rozhodol, že to urobíme práve na týchto spojoch, nech je trošku srandy. Pôvodným spojom sa samozrejme myslí čap a dlap. Pri takýchto výstužiach to bolo veľmi časté a aj veľmi potrebné. O tom si však povieme trošku neskôr. Teraz poďme na samotný spoj. Najskôr si narežeme asymetrový hranol, ktorý z oboch koncov skrátime na 45 stupňový uhol. Následne zarežeme asi 2 cm do hĺbky z každej strany. Môžu byť aj 3 podľa hrúbky hranola. Stred necháme, kraje vydlabeme. Ja som na to využil dlátka do kladiva, čiže to bolo rýchlejšie a menej pracné, bez búchania. Stačila chvíľka roboty a spoj bol hotový. Parádička. Teraz keď máme spoj, tak potrebujeme urobiť aj dlap. Preto si spoj zoberieme a preznačíme si ho tam, kde bude dlap. No a potom už stačí iba rysovať. No a rysoval som skoro až do tmy. Keďže som vedel, že počas tmy vám toho už veľa nestihnem natočiť, tak som sa radšej vrhol na nejakú inú prácu. Na nejakú, ktorá nie je tak dôležitá a nemusím ju nakrúcať. Ale ešte predtým som si zobral multifunkčné náradie, pretože som si potreboval v podstate vyznačiť, kde budem ďalší deň ráno dlabať.
Priatelia, dovolte, aby som vám pripomenul, že sa blížia Vianoce, takže nebuďte ako ja a utekajte kúpiť darčeky. Nechávajte si to na poslednú chvíľu. Najhoršie na tej tme je to, že ja mám ešte chuť pracovať. Dám si čelovku a môžem makať ďalej. Problém je, že nemôžem urobiť nič dôležité, pretože by som vám to proste nemohol natočiť. Je to hrozné, budem si musieť zohnať nejaký poriadny reflektor. Ďalší deň ráno som sa vrhol do samého dlabania. Opäť som využil dlátka do kladiva a bolo to raz dva hotové. Z vrchu a z boku som teda vydlabal dostatočne veľký otvor. Nezabudnite, že ten dlab, ten otvor musí byť o milimetrík dva uší ako samotný čap. A to preto, aby vám ten člap... Keď dáte čap do dlabu, je to spoj alebo člap? A to preto, aby vám čap do dlabu išiel trošku ťažšie. Nemôže ísť úplne jemne, úplne ľahko. V tom tkvie sila tohto spoju. Samozrejme, nielen v tom, ale je to dosť dôležité a podstatné. Priatelia, veľmi pekne ďakujem za podporu tejto série. A taktiež ma nezabudnite sledovať na Instagrame. Občas tam pridávam niečo navyše. Keď to bolo hotové, mohol som osadiť samotnú výstuž. Malo to však menší problém. Dlaby som urobil príliš úzke. Takže to tam išlo poriadne ťažko. Nie, že by som sa sťažoval, je to asi celkom fajn, ale musel som to nakoniec trošičku vybrúsiť. Nie veľmi, iba trošku. A keď som to vybrúsil, tak to tam nakoniec krásne zapadlo. No, krásne zapadlo. V podstate najprv som to skúšal po dobrom a keď to nešlo, tak som do toho jemne udrel. Nič vážne, nič silné. A spoj bol na mieste. Potom som ho už iba vystužil pár vrutmi do dreva. No a dámy a páni, takto vyzerá spoj, čap a dlab, tak ako sa robil kedysi. Poďme si ho teda trošku zreferovať. Výhody, nevýhody, prečo sa už nerobí. A takto nejako to vyzerá. Tu asi nie je najlepšie osvetlenie. Teraz by to už mohlo byť lepšie. Tak, urobil som jeden spoj, čap a dlab, tak ako ste si prijali. Poďme sa baviť teda v komentároch. Čo je teda lepšie? Či sú tam lepšie tie vruty, alebo je tam ten čap a dlab lepší? Ja vám poviem môj názor a veľmi rád si prečítam váš osobný názor dole v komentári, takže sa o ňoho určite podielte, bez strachu, bez hanby. U mňa vyhrávajú jednoznačne vruty do dreva. Tieto sú zrovna také maličké, ale sú aj veľké, aké som používal napríklad k uchytávaniu väzníkov. A prečo si myslím, že vruty sú predsa len o niečo lepšie ako spoje? No, je to jednoduché. Vruty a rôzne kovové L-ka, ktoré používame teraz na spoje, vznikli preto, alebo ako náhrada čapov a dlabov a dlabaných spojov. Dôvod je absolútne jednoduchý. Aj s modernými nástrojmi vám chvíľočku trvá urobiť ten čap a dlab. Treba na to aj trošku zručnosti, aby vám tam trošku ťažšie zapadol ten dlab do čapu, čap do dlabu. Takže to chce aj trošku zručnosti, chce to trochu času, chce to oveľa viac náradia. Namiesto toho vruty stačí chytiť a navrtať. To je všetko. Zaberie vám to pár sekúnd versus pár minút až desiatok minút práce na čape a dlabe len jednom. Keď ich potrebujete urobiť 20, tak sú to zrazu dni versus pár desiatok minút s vrutmi. Čiže prvá vec je rozhodne čas. Druhý variant, ktorý je diskutabilný, je pevnosť spoju. Ak tam dáme iba čap a dlab a to je vlastne všetko, čo urobíme, tak tá pevnosť úprimne nie je o toľko lepšia ako s vrutmi. Ak si ten čap a dlab posilníme vrutmi, tak už je to rozhodne lepšie, ako keby tam boli len samotné vruty, čo je logické. A jedna z nevýhod, ktoré majú napríklad vruty, je to, že sa môžu skrátka zlomiť a teda spoj je úplne zbytočný a v podstate neplní svoju funkciu. Čiže to je jediné mínus. Takže keď sa na to pozriem na tie plusy a mínusy, tak skrátka vruty majú viacej plusov ako mínusov. Samozrejme tie dlaby, keď je to viditeľné, tak to vyzerá oveľa krajšie a sú dobre spravené samozrejme. Takže za mňa sú to jednoznačne vruty. Pohli sme sa vpred tejto veci, dlaby sú
vecou minulosti, ak to nechcete mať nejak esteticky pekné, a keď je to v streche, kde ju nevidno, tak tam skrátka dajte vruty a nevymýšľajte. Ale samozrejme je to na každého názore a tom, čo chce proste mať a čo chce robiť, takže slobodná voľba. Toľko k pôvodnému spoju. Myslím si, že keby som chcel každý jeden robiť, čiže viac ako 20, ktoré budem potrebovať, tak by mi to zabralo pekných pár dní. Avšak s vrutmi to mám urobené za pol dňa. A keďže tu budú steny a obklady, tak tie spoje ani len nebude vidieť. Takže nemusia byť dokonca ani nejak extra krásne. Musia si len splniť svoj účel, a to pevnosť, spevnenie samotnej konštrukcie, ktorý si splnia viac ako dokonale, keď to neodfláknem. Ďalej som si opäť urobil údržbu, tentokrát motorovej píly, a trošku som ju zoservisoval, než som sa vrhol opäť do čoho? Áno, presne tak, do prípravy ďalších kôp palivového dreva. Mám taký malý technický problém pri tej elektrickej píle, a ak sa pokazí aj tá, mám ešte akumulačnú, ale no, nechcem byť odkázaný na ručnú. A máme tu zábery opäť z ťažkého života youtubera, ktorý sa musí vracať tú neuveriteľnú dielku naspäť a vypnúť kameru. Len sa na to pozrite, aký mám neskutočne náročný a ťažký život. Vidíte ten ksicht? Kyslý? Jo, a tu máme takýto prúser. Dôvod, prečo som teraz používal práve motorovú pílu, je to, že som strhal závid na tej elektrickej. Celé som to rozobrel a bolo to dosť ťažké, lebo ten šrobík, tá matka nechcela ísť von, pretože bola samozrejme na spretrhanom závite. Dúfal som, že v podstate spretrhala závit, že ona má spretrhaný závit, tak som ju vyvrtal von vlastne. No ale zistil som, že je strhaný tento závit a neviem čo s tým. Keď tak mi poradte do komentára, či ju mám skúsiť celú v podstate rozobrať pílu a skúsiť vymeniť iba tento celý závit, alebo to nemá ani zmysel a na takúto lacnú pílu sa mám vykašľať a kúpiť si proste druhú. Neviem, moc sa mi do toho rozoberania púšťať nechce, ale zase je to taká malá blbosť. Pil nie je nikdy dosť, preto ma našťastie podržala práve motorová, s ktorou som mohol likvidovať ďalšie kusy dreva. Tentokrát to nie je len o tom, že potrebujem palivové drevo, ruším konkrétnu časť vlastne dreva, aby som tam mohol naukladať všetky škrydle. Čiže to patrí k procesu, upratujem okolo horárne, alebo dávam horáren dokopy. Jedna z vecí, ktorá ma už dlhšie trápi a hnevá, je tento bordel, ktorý mám hneď pred miestnosťou, ktorej sa teraz venujem pomerne často. Takže som sa rozhodol, že ho idem upratať. Začal som nosiť mokré a prevlhnuté drevo hore, tam kde skladujem všetko mokré a prevlhnuté, aby som ho nejakým spôsobom ešte vysušil. To čo bolo ako tak suché, tak som dal na kopu a budem to potom píliť na palivo. Boli tu ešte tieto plechy, ktoré nevyzerajú až tak zle, ale neviem, či ich ešte na niečo využijem, takže som ich dal na kopu ostatných plechov, ktoré mám v pláne odniesť na skladku. Bol tu jeden veľký hranol, ktorý bol pomerne dosť prehnitý, tak som ho narezal na klátiky, vysypal som si ščižiem kilá pilín a začal som to sekať na klátiky. Našťastie ten hranol nebol až tak prevlhnutý a keď drevo trošičku uschne, tak to budem môcť normálne popíliť v piecke. Tu som skúsil drevo rozlomiť rukami holými. Sranda musí byť. No a keď to všetko bolo hotové, tak som to už iba pohrabal. Priatelia, toto bol ďalší týždeň na horárni. Ja vám neskutočne ďakujem za vašu podporu. Vážim si každého odoberateľa like, komentár či zdieľanie videa. A ak chcete byť k tomuto projektu ešte bližšie a mať prístup k rôznym bonusovým obsahom či videám z rekonštrukcie horárne o pár dní skôr, rozhodne sa prihláste na členstvo. Stojí to len 2 € a mne to neskutočne pomôže. Ja vám ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte.